Ahojte priatelia, rada by som vás takouto formou pozvala na meditačné stretnutia Čaj o 5. A tieto stretnutia nebudú len o pití čaju, alebo len o tom, že budete 1,5 hodiny sedieť a s zatvorenými očami omovať. A moja filozofia na týchto stretnutiach je, že je to miesto, ktoré pre vás vytváram, aby ste sa cítili bezpečne, aby ste si mohli prísť oddychnúť a načerpať novú energiu, ale zároveň, aby ste sa naučili pracovať so stresom, frustráciou, napätím, hlavne keď tam vonku, v práci, doma alebo kdekoľvek sa vám niečo deje, a máte veľké emócie a neviete, ako s nimi pracovať, ako sa v tej situácii zachovať, tak práve aj toto riešime na našich stretnutiach, kde vám ukážem a naučím vás niekoľko techník na to, ako pracovať so svojimi emóciami, ako ich uvoľniť bezpečne pre vás aj okolie, aby si sa cítili uvoľnení, uzemnení vlastne v takom vo svojom strede aj práve vtedy, keď situácie nie sú práve ideálne. V súčasnosti vďaka internetu nájdete mnoho vedených meditácií, ale dovolím si povedať, že málo ktoré to riešia takto komplexne, kde tam aj dostanete nástroje, ako pracovať práve so stresom alebo v stresových situáciách. Takže preto tieto stretnutia takto robím pre vás a už za tie roky sa mi to osvedčilo, že je to vhodný a účinný spôsob. Takže stretnutia meditačné Čaj o 5. začíname vo štvrtok 22. januára a teda o 5. 1,5 hodiny. Stretnutia celkom v tom jednom cykle je ich 8. A je to raz za 2 týždne, takže relatívne 2-krát do mesiaca. A je to aj z toho dôvodu, že raz za 2 týždne preto, aby ste mali práve čas si tie techniky vyskúšať, zistiť, či vám to funguje, ako vám to funguje. Takže rada vás uvidím najbližšie vo štvrtok 22. o 5. A dáme si spolu čaj.